Viete, čo sa stane s tesnením, keď klesne tlak príliš rýchlo? Presne toto sa deje vo vnútri elastomerového tesnenia. Hovorí sa tomu Explozívna dekompresia. A nie, nepotrebujete ani oheň, ani výbuch. Stačí tlak a zlá fyzika. Predstavte si tesnenie uzavreté vo vysokotlakovom plyne. Typicky v kompresoroch, plynárenských, ropných alebo leteckých a podmorských aplikáciách. Na prvý pohľad funguje všetko normálne, lenže počas prevádzky začne plyn pod vysokým tlakom pomaly prenikať dovnútra materiálu tesnenia. Molekuly plynu sa doslova natlačia do elastomeru a čím vyšší tlak a dlhší čas, tým viac plynu sa dostane dovnútra. Potom príde presne ten kritický moment a tlak v systéme prudko klesne. Plyn, ktorý bol dovtedy uväznený v materiáli, sa začne extrémne rýchlo rozpínať smerom von. A práve v tej chvíli vzniká Explozívna dekompresia. Vo vnútri tesnenia sa začnú tvoriť mikrobubliny. Tie rastú, trhajú štruktúru materiálu a ten sa začne doslova rozpadať znútra. Výsledok? Popraskané tesnenie, vyduté miesta, odtrhnuté kusy materiálu a často úplné zlyhanie celého systému. A to najzaujímavejšie? Zvonku môže tesnenie ešte chvíľu vyzerať úplne normálne, avšak vo vnútri je už poškodené. Preto sa do vysokotlakových aplikácií nepoužíva hociaký materiál. Existujú špeciálne zmesy a konštrukcie tesnení, ktoré sú navrhnuté práve na odolnosť voči explozívnej dekompresii. Tak, a teraz už viete, že tesnenie častokrát nezničí samotný tlak, ale práve jeho nahlý pokles.